Čaute. Tak dneska sme sa už v takejto zostave videli, teda Jakub nám urobí jedno liveko a ja vám ukážem ďalšiu novú značku, ktorá prišla bezprostredne po tom, ako sme ukazovali ten Texar. Myslím si, že keď už sme teda začali s tým predstavovaním nových značiek na Army Original, môžeme s tým pekne pokračovať. Konkrétne tento Vintage alebo Vintage Industry je firma, ktorá tu už na Army Original mala byť dávno. Nakoľko my sa snažíme, alebo sme sa dlho snažili o veci, ktoré budú pekne sedieť jednoducho. Ja to neustále opakujem strih, hej? Lebo my predávame vyloženie, alebo poviem to tak trošku marketingovo krajšie, exkluzívne cez internet. Nepredávame teda v kamenných predajniach a preto je v našom záujme ponúkať tovar, ktorý naozaj bude sedieť, nielen pekne vyzerá na nejakých ghost fotkách, ktoré si urobí výrobca, potom sa to posunie, vyzerá to super a jediné, čo zostane človeku potom, ako otvorí balík, je nejaký zlý pocit, nakoľko to nezodpovedá tým predstavám. My sa snažíme práve vyberať veci do ponuky, ktoré naozaj dobre sedia. Po dlhom hľadaní kvalitných cenovo ešte nejak priateľných bomber alebo leteckých bunt sme konečne raz natrafili na túto skvelú značku, respektíve firmu. Hoci ste už mohli vidieť, Roman sa už som fotil na eBay. Pozrime sa na veľkosť M, hej? Lebo ja som M-kový, tak si budem skúšať M. Ono, keď ja si ho skúšam M-ko a to M-ko mi sadne, tak môžem povedať, že super, tie veci budú sedieť, potom odskúšame L-ko na Romanovi, alebo jednoducho už v rámci tu firmy si poskúšame medzi sebou, či to sedí a vieme, že teda OK, tak to s tým nebudú problémy, s tým budú problémy. Vyhotovenie tejto bombery, poviem vám, ako sa volá. Je to nejaký Westford MA1. MA1 je vlastne typ tej bundy. A Westford je názov už od firmy Vintage Industries. Skús to, Jakub, chytiť a normálne povedz, aký máš pocit z toho. Prepáč. Sekundu, ja som chcel ukázať práve ten štítok vo vnútri. Aby sme videli, že naozaj ten štítok vyzerá už hneď na prvý pohľad veľmi, veľmi kvalitne, veľmi luxusne oproti tomu, čo ponúkajú. Ak by som to mal porovnať s Alfou, tak to je hrubko niečom úplne inom ako Miltek. To nie, s Miltekom to neporovnávať. S Miltekom nejde o to porovnávať teraz materiál a kvalitu, lebo aj tá je neporovnateľná, ale teraz samotný strih. To je logo? To naozaj neviem, za toľko som sa tej značke nevenoval, ale mne stačilo to, keď som videl vlastne šírku rukávu a videl som vyhotovenie tej bundy. To zvykne byť častý problém. A jednoducho to vyhotovenie je perfektné. Teraz, aj keď sa bavíme o bunde, ktorá by mala byť fashion, hej, aj tak si myslíme v Army Original, že tie tak tá fashion aj je. Že by sme mali ponúkať kvalitné veci. Toto je naozaj top, priatelia, čo sa týka kvality. Môžete to kľudne porovnávať pomôž mi, lebo si to mýlim s Alta Industries stále. Myslíš Alfa? Áno, Alfa Industries. Môžeš to porovnávať, absolútne, bavil som sa s chlapmi. Povedali, že kvalita je the same. Price is somewhere in the middle. Takže naozaj proste niečo z Európy. Skús sa trošku pootáčať, lebo tá bunda vyzerá dobre, tak nech to je vidieť aj takto cez net. Tie farby, ktoré používajú chlapi, tak to je ako... Je to zaujímavá taká sivo-zelená, ako by si to nazval? Neviem, ako oni nazývajú tú farbu. Máš tu komentár? Replika Grey, áno. Replika Grey, máš tu komentár. Marek, ty si pán. Pán nie som, ale tak beriem ako taký príjemný kompliment. Marek v poslednej dobe získava veľmi zaujímavé komentáre ku svojej osobe. Priatelia, čo tu máme? Ďalšiu farbu? Ja som normálne tak šťastný, keď vyberám tie bundy. Ináč táto Westfordka, ja som objednal jednu z tej série Westford, alebo neviem to ani dobre čítať z začiatku. Počkaj. Hej, tá Westford. Lebo tá by mala byť niečo mohutnejšie a táto by mala byť niečo na toto obdobie. No a volá sa Welder Jacket. Čiže tá Westford je skôr do chladnejšieho počasia? Mala by byť trošku hrubšia. Vyzerá taká heavy duty, taká mohutnejšia. A teda
si myslím, že toto bude skôr na obdobie ako je teraz. Strihovo to bude tiež bomba. No určite áno. Mám na sebe, alebo teda idem vám ukázať klasiku zelenú. Prosím. Mne sa zdá, že nemal si ju na fotke, Zivi? Roman sa fotil a ja som objednal už teraz aj hneď na začiatok nejak viac farieb. No tak táto značka, priatelia, to je presne to, čo sme chceli. Viete, ono to je veľmi náročné, keď hľadáte rokúce niečo, čo proste zodpovedá vašim predstavám a veľmi ťažko to nájdete, potom tam sú ďalšie problémy, ktoré nastanú. Značka ide svojím smerom, vy idete svojím, jednoducho, no. Ja ešte vysvetlím, prečo sú tie bundy vlastne oranžové, všetky tieto letecké bombery a podobne. Je to práve preto, že tá bunda je pôvodne, ako z názvu vyplýva, letecká, čo znamená, že ju používali letci. Na nohanice pôjdeme neskôr. Ja si to takto vrátim, aby Kľudne si to hoď, ja ešte dokončím myšlienku. A práve tá vnútorná oranžová vrstva, respektíve tá verzia je na to dobrá, že ak letec niekde havaroval a chcel, aby ho našli, tak v podstate otočil bundu a pomocou toho krikľavo oranžového vnútra to bolo jasne signalizačné. Marek nám otvorí ďalšiu krabicu. Marek má dneska malé Vianoce, pretože on má vždycky rád aj takéto veci ako nové značky a hlavne tie, na ktoré sa vždycky po IVE veľmi teší, tak nevie sa dočkať. No, takže priatelia, máme tu kielka, ktoré si ale teraz nebudem skúšať, tu urobíme recenziu, ale minimálne veľmi pekné farby. Toto tu nie je čierna, ona tá kvalita toho liveka asi nie je taká super. Nie, to nebude vidieť. To nie je vidieť, ale táto farba sa volá Cruiser, alebo neviem čo. Každopádne sú tie farby veľmi, veľmi také by som povedal. Cruiser. Je to model a farba je Steel Blue. Oceľovo modrá. No, takže máme tu M-ko. A toto fotil, myslím, že Roman. To je bordová? Toto je farba, ktorú oni nazývajú posledný riadok. Burgundy, áno. Burgundy, tak nejak. Jak sa hovorí Burgundy. No, takže poďme na to. Marek, začínaš nám zberať lajky. Takže znútra oranžová, lebo ono to je, vysvetlím vám aj taký môj malý prieskum trhu, hej. Sú tu jednoducho bundy MA1 alebo CVU, to sú len strichy, ktoré sa kopírujú z tých nejakých používaných v armáde. Tie bundy sú veľmi mohutné a síce tie rukávy sú trošku širšie, jednoducho nie je to tá fashion sekcia, ale je to skôr taká militári, SBS, neviem čo. Potom je tu niečo ako fashion, ale kvalitatívne, keď sa pozrite na tie materiály, je to... Nechcem používať expresívne výrazy, nechcem používať nejaké náhodou nevhodné výrazy. Proste kvalitatívne to nezodpovedá predstavám našim na Army Original. Hľadali sme niečo, čo bude proste dobré, ale tí Američania, jednoducho tá distribúcia z Ameriky, je to ťažké, na to sme sa neradi dávali. Je to častokrát cenovo podstatne vyššie, ako by to mohlo byť. Veľmi ťažko sa tu dostávajú nové modely na trh, cez tých distribútorov sa to spomaľuje. No, není to proste my couple of coffee, ale toto je kvalitatívne naozaj už na pohľad, nehovorím na dotyk, o mnoho na inej úrovni. Ušité je to ako naozaj 100%. Strihovo, vidíte, ako to na mne sedí, jednoducho, je to jednoducho niečo, čo keď dobre skombinujete s vhodnými nohavicami, tak to bude jednoducho vyzerať. Jak sa hovorí cool. Dobre, pozrime sa na ďalšie farby, keď už sme to takto začali rozberať. Vidíte, že bola to prvá objednávka naša, ale neobjednali sme toho málo, aj keď to bola prvá, lebo sme tie veci reálne vyskúšali. No a ukážme si ešte mikinu. Máme mikinu od nich? Máme od nich aj mikinu, ja som to len tak skúšal, lebo to je trošku ťažšie. Počkaj, na čo beriem toto? Nie som si celkom istý, a to je mikina? Čo práve držíš? Toto je mikina. Je to v tej istej farbe ako tá bunda, ktorú som teraz práve skúšal. Takisto je to trošku heavy,
alebo teda je to trošku taký mohutnejší materiál, čiže taký naozaj Počkaj, skúsime to ukázať poctivý. trošku zbližšie. Zvnútra je to teplejšie, klasická mikinovský materiál. Toto sme videli na jednom portáli, nejdeme menovať ktorom. Áno, Komentovali vlastne Pentagon Mikinu a hovorili, že sa chlpatie. Hej. Že chlpatie. Chlupatí, áno. vám napovieme, lebo nebol to slovenský, ale bol to od našich susedov. Ako možno myšlienka toho kanála je dobrá, ale nakoniec komentovať, že sa chlpatí mikina je na mieste, akurát, že to je úplne normálne pri týchto materiáloch. Jednoducho to operiete a pochlpatenie je častokrát preč, čiže strášiť nejakým spôsobom ľudí vopred, že bude vám to zanechávať na chlpy na tričku, nie je na mieste. Ja by som ešte povedal, že najprv si bolo treba asi uzrejmiť aj model, pretože navyše to bol starší model, nie. Áno, tam bolo viacej chyb, ale to nechceme teraz vráťme sa hejtovať, alebo niečo, nejak sa tu žmolky musia byť. Tváriť premudrel. Žmolky boli problém najmä na flisových materiáloch, ktoré boli tie úplne prvé, tie také lacné flisové materiály. No a tie žmolky. Ale komentár je to zlatý. Hej, komentár je to zlatý. Dobre, takže táto tu mikina s takýmto zipsom po celej dĺžke tiež veľmi pekne sedí, si myslím. Skús sa trošku pootáčať, na tebe to vyzerá, myslím si, že je to M-ko? Je to M-ko a sedí mi to ako tak potom je to veľmi dobré. Je to veľmi dobré veľkosti. Ja nechcem teraz odradiť, povedzme, z tých starších, a síce tieto značky sa sústredia na štýl, neviem, 20-30. To je ich zákazník, to je ich cieľovka. Ono sa to naozaj s prepáčením na plnú hubu nikdy nehovorí, lebo nikto nechce odstrašiť ďalších zákazníkov, alebo teda povedať, to je len pre tých, alebo aby to tak vyznelo, ale myslím si, že to je veľmi dobré si ozrejmiť, že teda oni sa snažia robiť tie veci trošičku v takých strihoch, ktoré sedia, možno trošku slimovejších, alebo nejakých regular, stredných, hej, nie takých, aby aj tie pudlá sedeli, alebo sedy, alebo jednoducho celkovo, aby to bolo také nositeľné. Takže toto sú ich, tu si odložíme nejaký pozdrav. No a tu už máme cranberry, a to je farba, vlastne model je Derby a farba je cranberry. Áno, toto je znova tá istá farba, mikina v podobnom materiálnom vyhotovení. Kedy budú na e-shope, neviem, nájsť hošiť tie bomby. Momentálne to bude treba všetko spracovať. A kedy to, Marek? Mimochodom, my máme teraz tak trošku takú situáciu, že už dlho sme pracovali na novom e-shope. Ten e-shop je už na spadnutie a vlastne dennodenne s tým robíme. Hej? Teraz sa to nasadzuje, skúša, testuje ten systém, to nie je len frontend, ale aj ten backend, proste všetko. Úplne od fakturačného programu cez vybavovanie objednávok, cez ten backend, vlastne čo vytvárame tie produkty na stránke a tak. A potom aj cez ten frontend, ten máme nejakú verziu teraz, beží to na nejakej beta verzii. No jednoducho, máme teraz toho viacej, ale už čoskoro to padne a tie novinky budú pribúdať rýchlejšie, bude sa to rýchlejšie obmieniať. To je vlastne náš cieľ, nebojíme sa toho, že... Jak ukáž tie farby, tieto sú nádherné, tá teplová, toto sú trička, respektíve tielka na... No, môžeš mi prosím ťa jeden vybrať? Lebo v tých lesklých ovaloch to nie je dobre vidieť. Je to typ Cruiser a farba je nazvaná ako Oxblood. Tú balónu, vieš. Tak na dotyk je to veľmi príjemné tričko, to je pravda. A je to tričko alebo tielko? Je to tielko. Je to tielko. Tielko s takým väčším výstrihom. Tuto máme nejaké mikiny, toto bola naozaj skúška, tieto sú bez zipsa, toto sú len také klasické prevliekacie cez hlavu, ale zasa, ja si myslím, aj keď na prvý pohľad si človek povie, že no, však tých mikin čiernych s kaputnou klasických je dosť. Ale toto nie je čierna, to je Raven. No, je tmavo sivá? Nie do siva? Hej, Raven čo? Raven je farba, čiže je nejaká tmavo sivá alebo niečo podobné. Skús prosím ťa jedno vyťahnuť. Ak môžeš, ukážeme si aj to.
Táto je konkrétne 2XL, hej, väčšia. Je trošičku väčšia, ale tá farba je veľmi pekná. No. Ale aj tá kvalita je na dotyk veľmi Jasné, pekná. to som chcel práve dopovedať, že ono toho je v obchodoch dosť, ale nie vždy takú tú klasiku kúpite v takom možno, že lepšom kvalitatívnom prevedení. A ja si myslím, že... Bude aj farba Coyote, ťažko povedať, neviem či... Asi sotva. Asi nie, táto značka asi nebude mať, myslím si tie nohavice niektoré bude mať Coyote, kraťasy a napríklad toto sa pozrite na tieto kraťasky. Ďalšia vec. Tak ale to farba podobná Coyote, aj keď označená ako Coyote, ja nie? Ja to ešte musím zistiť, hej. Zatiaľ som, lebo nohavice sme na eBay neskúšali, ale ja to ešte musím zistiť, ale ukážem vám jednu vec. Tento výrobca má kraťasy, ktoré sú označené v páse 33 palcov a ďalšia veľkosť je 34 palcov. Ak chlapí... Že by bol rozdiel 2,5 cm? Ak je rozdiel 2,53 cm v páse, tak to je pre nás je to presne to, čo sme hľadali. Ono dá sa predávať aj s 5 cm, ale naozaj sa nedá predávať 10 cm rozdiel. Ešte si pozrime nohavice. Je rozdiel doľadiť niečo, čo má rozdiel ich veľkostné 10-15 cm, ako niečo, čo má 2,5-4 cm. Ale koľko centimetrov má rozdiel Pentagon v BDUčkách? 4 cm, že? Tie BDUčka sú, aj niekto to nehovoril, alebo teda ono to je nepomenované víťazstvo, ale ja hovorím, že to víťazstvo bolo práve na tom strihu. Je to jednoducho 4 cm. Je to absolútny unikát. Rozdiel medzi... Množstvo tých veľkostí. Množstvo tých veľkostí jednoducho. Tí výrobcovia to nechcú robiť. Stále proste im je pohodlnejšie vyrobiť 5 veľkostí, ale nechápu to, že tí, ktorí sú v prvej línii, ako my napríklad, obchod, tak má s tým obrovské trápenie, lebo keď už ten produkt ukážem niekomu a jednoducho predstavím, fotíme ho vonku, robíme videá, naskladňujeme ho jednoducho v nejakých väčších počtoch. A keď to nakoniec nemôžeme niekomu napasovať, respektíve niekomu to nesedí a pritom je to úplne bežná postava, tak sme veľmi smutní. A preto sme sa aj vlastne s takou chuťou vrhli do toho Pentagonu, pretože má naozaj tie strihy pekné. A tuto vidíte M65, ale trošku v inom podaní firmy Vintage Industries. Je to regular fit, nie je to úplne vrece, je to proste nejaký stred. Keď sa už na to pozriem, že toto sú 34, to znamená nejaké L-ko, hej, dĺžka 32, no vidíte, to je ďalšia vec. Toto je pekná 32-ková dĺžka. Väčšina tých, ktorí robia jednu dĺžku, robia automaticky 34 alebo niektoré 35 palcov, proste veľké dĺžky jednoducho. Toto by mala byť taká akurát dĺžka stredná. Je to trošku zúžené do mrkovita. A niečo som vstúpil. Je to trošku zúžené do mrkovita. Ten materiál pôsobí na mňa veľmi dobre. Podľa mňa to bude bavlna. Nohavice majú sťahovanie na bokoch? Aké je to paráda? Majú sťahovanie na bokoch? Áno. Majú. Sťahovanie na bokoch. Bavlna je 100%, teda je to 100% bavlna. Áno. Ale pozor na to. Bavlna má takú nevýhodu, že jednoducho rýchlejšie sa vyperie. Takže tieto firmy, Vintage Industries, to veľmi dobre vedia, preto ich robia o niečo mohutnejšie a samozrejme s ripstopom, alebo teda väčšinou. Keď je to bez ripstopu, tak to robia ešte mohutnejšom vyhotovení, aby to jednoducho vydržalo. Čiže aj tá kvalita pri tomto modeli určite je. Marek, poprosím ťa, hovor na hlas. Dobre. Chcem povedať toho veľa a mali by sme tu mať aj v slim fit veľkosti niečo. Je to 33. Čiže toto je nejaký regular fit, stredný strih. A poďme sa pozrieť, toto sú 34, tak si zoberieme 34 aj tieto. No, kde ste? Dobre. Marekov obľúbený šport, hrabanie sa v krabiciach. S tovarom, aby to nebolo pochopené zle. Tak, a toto je, prosím pekne, 34, ale slim fit strihu, ne? Čiže uvidíme rozdiel. Konečne, niektorí proste niektorí proste nechcú nosiť rifle, chcú takéto nohavice, takýto štýl. Toto je vlastne rozdiel. To je tiež bavlna, ale chcú, aby to sedelo ako rifle. Jednoducho nie proste takéto niečo nájsť. Potom ideme po eBay a vidíme túto značku. Jednoducho z toho budú krásne fotky. Môžeš mi prosím ťa približiť ty vintage, to sú Taliani?
Nie, to sú Holanďania. Holanďania, aha, dobre. To sú Holanďania. Kde šijú, to neviem. Určite nie, ale v Holandsku. Alebo možno, že aj hej, možno sa milím. Ale to pre nás nie je podstatné. Hej? Pre nás je podstatné, že to je kvalitný produkt. Pre nás je podstatné, že to sedí, že to bude dobre vyzerať. A je pre nás podstatné, že to máme na sklade v tejto chvíli. Takže taký krátky úvod ku značkám Vintage Industries a taktiež Texar, ktorý sme predstavovali dneska. Tu už máme pár krabic. Tie naše štartovky, respektíve štartovacie objednávky sú asi v takýchto počtoch, že taký omak, alebo taký pokus, že čo všetko, lebo my nevieme nejak tá firma funguje zo začiatku, že kedy nám to pošľú, ako nám to pošľú, čo majú skladom, lebo niekedy zoberú. Ako dlho to bude trvať? Ako dlho to bude trvať, ale toto je dobré proste. Takže máte sa na čo tešiť, my sa tešíme tiež, postupne videá, fotky pekné a teda. Ďakujem. Majte sa.